Čo to je najlepšie znamená dneska? Budeme hrať hru, ktorá sa volá Bit Battles a vlastne bude toto, že budem kúpať aukcie, predávať a získavať lepšie a tak. Každopádne mám trošku iný skin a vám to nebude vadiť, no ale to vlastne nie je jedno. Pokiaľ sa vám bude video páčiť, môžete dať like, odber, máte potešie, podpory a už nebudem to zdržať, ideme na aukcie. Super, môžeme ísť teraz sem. Dahút. Začína to teraz. Klikni na itemy, aby si pozeral, čo to stojí. Ale to je dobre. Odhadujem $250. Aké to je nejak veľa. Odhadujem. Začíname na 100. 100 máme. On dal 225. Máme 150. No tak dobre. Narli vidí 150, dá niekto 175. Idem po prvé, po druhé, predám za 150. Výborne. Tak schválne, koľko sme zarobili. Čo bolo v tej krabici? Schválne. Dážnik, ale celkom v pohode ako. Super. Môžeme si zobrať iba. Takže. OK. Máme kliknúť na tú najväčšiu, čo máme najväčšiu, čo máme reálne ten medvedík. Preto som si typoval, že napríklad tá pištolka. No a zbytok môžeme predať. Tak, teraz poďme predávať itemy v tvojom obchode. Toto je pekná animácia vstupu. No OK, toto je tvoj obchod, blablabla. Môžeš si to upgradeovať. Dobre, pochopil som. Tak. No trošku som ho mohol presunúť, ale to je jedno, to potom presuniem. Však dobre, ja asi viem. No poď sem, čo chceš? 72, berem. Aj dokonca späť s díškom. Wow. Môžeme kúpiť upgrady. Jej. Dobre, ale kebyže tak nekecaš, ja to už aj urobím. Sláva. Môžem niesť 2 itemy, super. Vyhrávať tieto akcia, budeš bohatý ako mne. No sláva. Konečne, takže za prvé, čo urobím, ten stôl presuniem, lebo ma asi ide natiahnuť. Keď je to vôbec otočené, dobre. No, malo by. No, dobre. Ešte si sem položíme ďalší stolík. Tak, tak máme aspoň 2. Nádhera. No a poďme na ďalšiu akciu. Tento dáhud môžeme, takže ideme. Čo je prvá aukcia? 26, neviem. Odhadujem 150 max. 100, dá niekto 125, po prvé, po druhé. Predáno! Tak to som vyzrážil ľavno. Čo ďalšie? Ty koky, to je kopu veci, ale to všetko dokopy, je to krpaté veci, max $50 plus tie krabice mohlo byť celkom dosť, takže berem 125. Dá niekto 150? Predáno, super, ale na tú ďalšiu jednotku už nemám. Škoda. Krabice, ja toto nie je moc dobrá jednotka. Možno tie krabice to zachránili, ale odhadujem to najviac, takže. Tu sa už budú byť. To chce, ale akože ani moc nie. Vyzerá, že o tejto jednotky nebolo taký záujm. No tak super, čo sa raduješ, vyhral si jedno. A schválne, čo si zarobila? Čo bolo v tomto? A docela dosť, ale ako s našim rozpočtom by som toho moc nezarobil. No okej, čo tuto? Dali sme 125 a získame
210, no tak to je krásny profit. A tuto? No docela dosť, docela dosť. 184. Yes. Takže zoberieme tie dve najcenejšie veci a bereme. Zaplatili sme $225, čo je ten výsledok. Zarobili sme 394, takže máme profit 169. Super. Tak poďme teda toto. Poďme predávať. Sem môžeme dať toto. A môžeme dať tu aj tú koordinačku. Čo je toto vôbec? To sú nejaké odmeny. A to je tu získať nejaké itemy. Aha. A potom collection. Aha. OK. No čo chceš? No prosím ťa, vyber si. OK, berem. By sa to malo otočiť. Tak. OK, celkom hej. Ty. OK, môžeme ísť na ďalšie aukcie. Ja to som nechcel. Môžeme ísť znova na túto. Neviem, krabice v pohode, odhadujem. Tam je tamto Apple Vision, to budeme milionári. Ale OK, odhadujem 150. Yes, máme prvý sklad. Tak, ešte by potreboval ten druhý. OK, toto všetko odhadujem 140. Také berem. Po prvé, po druhé, predáno. Či? Aha. No a tu ty koky, to je plný sklad, ale dokopy, ja neviem, 200 max. Ja to skipujem. Nemám sprachy. Takže tu krásny, no není to úplne krásny, aj keď hej, dobre, 88 profit. A tu, tam bol koš a tam, to nebolo moc dobre. A tuto v týchto troch, čo tam je, ale docela v pohode. Tu je tiež profit. Zaplatili sme 225 a zarobili sme 410, takže profit 185. Bereme si dvoch zajačikov, zbytok predáme. Už sa nám začína dariť. Dobre, takže predáme týchto zajačikov. OK, už tu prišla prvá slečna. Čo si toto? OK, ty si zajačika. Si nemohla dať toho prvého? OK, teba tiež berem. Ideme na ďalšie akcie. Konečne už môžeme na túto warehouse, takže nejaký sklad, už to bude lepšie. Samozrejme potom tam bude viac aukcií, takže uvidíme čo toto. OK, dúb, 36, 10. Odhaduje 250 max. Čo to? Tak dráho sa prihadzuje. Ale je to moje, takže to je mi jedno. Jej, zostal som bez za to, že som vyhral 5 tých skladov. Pokiaľ z tých krabic tam bude ešte dobre 300. Berem za 200. Ty kuky, o toto sa už bijú. Nie, to už no. Si to riadne vydražila, ale toto nechcem sklad. A tuto, jedia to čo je, však to je polorozpadlosť. To náhodou bol ten sklad lepší. Tu vidíš, tak to berem. To sa opováž prihodiť. 150 to je taká najvyššia cena, že to ani není možné. No okej, tak čo sme získali? Okej, profit. $58. Tuto. Nejaká typka zaplatila. Tu jaký profit má? Však to má stovku. Ok, a tuto. Však aj tu. Tu je krásny profit. 180. Zaplatili sme 350, bolo tam 590, takže sme zarobili 240.
Super. Za chvíľku máme 1000. No takže, sem budeme predávať toto. Máte týmto pre nejaké zákon, môžeme sa povedať, koľko tu je aukcií. To je warehouse, potom tu je nejaký obchod, móda, nejaká kabina, nejaký tropický ostrov, nejaké hory, tu nejaké rytierské, steampunk, nejaký hrad, trezor a 2050 a potom nebo. Drahé to riadne. Tu potom sú ešte nejaké ako merdišty, nejaké ako VIP, sa dá povedať, tie sklady. Na medzi tu prišiel identik, OK. To berem. Nejaká typka som ďalšia prišla, tak poď. Predaj to. Jediná, toto nebolo moc. Ale tak čo. OK, to by som to video ukončil, že sa páčilo. A čus.